Je všeobecne známe aj vedecky dokázané, že vysoké hladiny cholesterolu sa výrazným spôsobom podieľajú na tzv. Ateroskleróze. Laicky povedané, upchávajú sa nám cievy a každá takáto príhoda je spojená veľmi často buď s infarktom myokardu alebo s náhlou cievnou mozgovou príhodou. A tie všetky záležitosti, všetky tieto choroby, ochorenia a úmrtia sú odvratiteľné práve tým, že budeme mať pod kontrolou hladinu cholesterolu v krvi. Všeobecný lekár zohráva v preventívnych opatreniach, či už pri hypertenzii alebo pri vysokých hladinách tuku, kľúčovú úlohu. Preventívne prehliadky, ktoré sú zo zákona dané raz za 2 roky, sú práve ten priestor, kedy sa dá zmerať tlak, kedy sa dá zmerať hladina cholesterolu v krvi a nastaviť príslušné opatrenia. Samozrejme je to vec, ktorá tu ešte nedávno nebola a súvisí s tým, že rastú kompetencie všeobecných lekárov, čomu sa veľmi tešíme, pretože práve u všeobecného lekára skoré podchytenie týchto ochorení a správny manažment môžu zabrániť komplikáciám a spomínaným odvratiteľným úmrtiam. V porovnaní napríklad s manažmentom hypertenzie, kde máme konkrétne číslo, človek si zmeria tlak a presne vie, či tie lieky užíva dobre alebo zle, alebo či tie opatrenia sú správne. Pri vysokej hladine tukov a cholesterolu je to oveľa náročnejšie, pretože sa to meria nepravidelne, respektíve vtedy, keď je to potrebné a nevidíme bezprostredne ten výsledok. Preto to číslo je veľmi zlé. Máme menej ako 10% pacientov, ktorí dosahujú cieľové hodnoty hladiny cholesterolu v krvi. Myslím si, že dôležité je tu hlavne, aby to bolo o dôvere, aby pacient dôveroval lekárovi, že aké opatrenia má robiť a pokiaľ to nie je len o režimových opatreniach a je to aj o liečbe, takže tie lieky sú naozaj bezpečné a účinné. A tu vidím veľké rezervy práve v tom, aby sme pri nastavení režimových opatrení boli ako pacienti dôslední, zodpovední a hlavne, aby sme tie opatrenia robili pravidelne, takže na dennej báze. Nie len, že dám si dietku pred odberom, ktorý mám u pána doktora, u pani doktorky, ale že to bude o pravidelnosti. A v situácii, kedy už to nie je len o režimových opatreniach, ale aj o farmakologickej liečbe, tak treba naozaj zodpovedne povedať, že sú to obrovské vedecké štúdie na veľkom počte pacientov s výsledkami. Neverme hoaxom, neverme nepravdivým informáciám na internete, na sociálnych sieťach, pretože tie zavádzajú a môžu poškodiť zdravie pacienta. Dôverujme vedeckým údajom, vede ako takej a myslím si, že potom sa dopracujeme k lepším číslam, ako je 10% pacientov s cieľovými hodnotami cholesterolu v krvi.